Dobré ráno. Ak chcete odo mňa v tejto situácii na to, aby som tu mohol žiť v kľude a v miery toto, tak to pre mňa nie je absolútne žiadny problém, aby bol proste kľud a pokoj. A nechcete ale odo mňa, aby som sa prestal usmievať a bol nejaký a nebol optimistický, pretože tým by som ranil mnoho ďalších, ale proste nie. Čo mám nejak v pláne je zamestnať sa u slovenského dopravcu a jazdiť hore dole po Európskej únii. Prečo? No lebo vo vozidle je lôžko a myslím si, že by to bolo proste prospešné pre všetkých. Hlavne tu na Slovensku. Kvôli tomu pokoju. A čo sa týka virtuálnej majky, tak vo veľmi krátkom čase sa odohrali také veci ako inakšia oslava narodenín a v inakšom čase skupina Forest a hľadanie psíka. Predsilvestrovská chalúbka. No a teraz dovolenka vo dvojici. Po mne úplne všetky city zhasli proste. Ale že úplne, že to proste, to sa nedá nejak už rozchodiť, tak ani nemá zmysel. Nemá zmysel snažiť sa nejak opäť napojiť, lebo a ešte niečo na silu, to je proste odpudivý efekt a úplne. Takže táto kapitola je vybavená. Tak prajem všetkým všetko dobré. Idem ja rozvážať ďalej ľudí a dneska bude slnečno.